Veri, ja som ťa tu pristihla u nás na nákupe. Ukážeš nám, že čo si kúpila? Tak veru, že áno, pozdravujem všetkých sledovateľov Zlatého zrnka a poďme na to, teda keď ste zvedaví, dobre? Tak Sme. Počúvaj, mám tu jeden úžasný čaj Zlatý dúšok, to je tuším pod vašou značkou, nie? Taký nový produkt, hej? Nový produkt, áno. Nový produkt, takže veľmi sa teším, idem ochutnať, zelené čaj mám veľmi rada. Potom tu mám, ale toto je tiež veľmi prudko návykové, tak ak si trúfate, tak môžete vyskúšať túto úžasnú vec, je to sirup, perníkový sirup do kapučína, takže pre tých, ktorí máte radi niečo sladké a chutné, tak je to pre vás. Potom tu mám, ešte vás to baví? Dobre, ideme na to. Tento ginger, pretože chrípka útočí, tak vyskúšame, je to takisto pozerám pod vašou značkou, takže idem vyskúšať, ďakujem teda veľmi pekne. No a toto tu, priatelia, toto je extra prudko návykové a je to vo viacerých príchutiach, toto mám osobne veľmi rada, ale pozor. Keďže stojíme akurát pri kávičkách, tak musím ukázať moja najobľúbenejšia káva. Vďaka vám som sa stala závislá na káve Emily, pretože ja som taký lightový kávičkár, čiže kapučínko, latte a toto mi úplne vyhovuje. Takže ďakujem Zlatému zrnku. Veri, a ty odkiaľ vlastne poznáš Zlaté zrnko? Tak Zlaté zrnko to je v Ivanke pri Dunaji pojem a poznám hlavne majiteľa, zanieteného, veľmi obetavého človeka, ktorý prišiel s touto úžasnou aktivitou Vaša Faltusa a veľmi mu fandím v tom. Ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa aj na budúce, keď prídeš. Dobre, tak ty mám oni nechaj, ja niečo Dobre.